Modlitba zasvetenia sa archanielovi Michaelovi. Najdôstojnejšie knieža anielských zborov, udatný bojovník najvyššieho Boha, horlivý milovník Pánovej slávy, postrach vzbúrených anielov, láska a rozkoš všetkých dobrých anielov, svätý archaniel Michael. Chcem patriť medzi tvojich ctiteľov. Preto sa ti dnes obetujem a odovzdávam. Tvojej starostlivej ochrane zasvedcujem samého seba, moju rodinu a priateľov, moju prácu a všetko, čo mi patrí. Aký skromný je to dar, keď uvážim, že som iba úbohý hriešnik. Tebe sa však páči láska môjho srdca. Pamätaj teda, že od dnes som pod tvojou ochranou. A tak musíš za mňa orodovať po celý môj život. Vypros mi odpustenie mojich mnohých a ťažkých hriechov. Ako aj milosť milovať celým srdcom Boha, Ježiša Krista, najdrahšieho Spasiteľa, najsladšiu Pannu Máriu a všetkých ľudí, mojich bratov, ktorých nebeský Otec miluje a ktorých Boží Syn vykúpil. Vyprosuj mi všetku pomoc, potrebnú na dosiahnutie koruny večnej slávy. Vždy ma bráň, zvlášť v poslednej chvíli môjho života, pred nepriateľmi mojej duše. Príď, slávny archaniel, posilňuj ma v boji a odvráť odo mňa pekelnú priepasť onoho vzbúreného a pyšného aniela, ktorého si kedysi premohol a zvrhol z neba. Svätý archaniel Michael, zaveď ma pred Boží trón, aby som spolu s tebou a so všetkými anielmi mohol spievať na chválu, česť a slávu tomu, ktorý kráľuje na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.